Dnes na matematike sa dostaneme až k číslu. Aké je to číslo? Je to číslo 20. No teda. Tak si poďme narátať od 0 až po 20. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A teraz by sme to mohli skúsiť rýchlo. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Výborne. Takže 10 plus 10 je 20, však? No a ešte by som chcela skúsiť, aby sme narátali do 20, tak na preskačku. Že ja poviem jedno číslo, vy poviete druhé. Ja poviem zase a vy doplníte. Dobre? Takže my sa teraz budeme takto striedať. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Super. Išlo nám to? Či to bolo ťažké? Tak si to môžeme potom skúsiť ešte niekedy aj na budúce. A poďme sa pozrieť do pracovného zošita. Máme stranu 29 a v úlohe číslo 1 si precvičíme písanie čísla 20. 2, 0. Medzera a zase 2, 0, 20. Dobre? Pekne na celý riadok s medzierkami. Tak krásne, ako sa snažíte. Doteraz, tak aj ďalej sa snažte. A teraz, tuto máme číselnú os a nejak veľa čísel nám tu vypadlo z tých domčekov. Tak skúste najprv nájsť, čo myslíte, kde bude bývať číslo 20. Môže tuto bývať, alebo tuto, alebo tuto, alebo kde. Skúste nájsť, kde býva číslo 20. A potom tie čísla, ktoré vypadli z domčeka, tak podopisujte. Dobre? Takže 0, 1, 2. Kto nám tu vypadol? Číslo 3, 4 a tak ďalej doplníte. V úlohe číslo 3 tu máme zajačikov, takýchto hnedých a šedých. Zrátate, koľko je hnedých zajačikov? Napíšete, koľko je šedých zajačikov? A napíšete. A potom, koľko ich je spolu? A potom znova, koľko je šedých zajačikov? A zapíšete sem. Koľko je hnedých zajačikov? Zapíšete sem. A potom, koľko ich je spolu? Myslím si, že zistíte, že tu budú nejaké podobné rovnaké čísla. A takisto aj na mínus. Koľko je spolu zajačikov? Napíšete. A potom odrátate hnedých zajačikov. A doplníte výsledok. Potom znova, koľko je spolu všetkých zajačikov? Napíšeme sem. A koľko je šedých zajačikov? Minus šedých. A tuto doplníte výsledok. V úlohe číslo 4 budeme rátať s peniažkami. Aby keď pôjdete do obchodu,
aby ste vedeli si porátať peniažky, či máte dosť peniažkov, alebo či vám dobre vydala pani predavačka. Takže tuto máme 10 eur a k ním ešte pridáme 1 euro a 1 euro. Tak môžeme to rátať tak, že 1 plus 1 je 2 a 10 plus 2 je... To vieme, že 12. Alebo to môžeme rátať, že tu je 10 eur a 2 plus 2 je koľko? 2 plus 2 je 4 a 10 plus 4 je 14 plus 1 je 15 plus 1 je 16. Tak napíšeme. A skúsite porátať aj tieto ďalšie peniažky. V úlohe číslo 5, tunak máme počítadlo a vás poprosím s farebnou ceruskou, aby ste vyfarbili 20 guličiek. Dobre? 20 guličiek vyfarbite. A tuto máme číselka a skúsime sem napísať, že ako ich vieme poskladať. Takže 13 vieme zložiť, že 10 plus 3. A 15 ako vieme zložiť? 10 plus koľko? Plus 5. Výborne. A tak ďalej, dobre? Potom vo vajíčkovej úlohe skúsime si napísať znak eura. Takže ako by sme napísali takéto C-čko a dve čiarky. Takže C-čko a dve čiarky. A pekne tuto napíšete ďalšie znaky eura. A v tejto poslednej úlohe vás poprosím, že skúsite si tipnúť, koľko je tu guličiek. Napríklad tipujem, že ich je tam 15. Alebo tipujem, že ich je tam 30. To je asi veľa. Tipujem, že ich je tam 19. Tak napíšem môj odhad. Ja tipujem, že 19. Vy možno niečo iné tipujete. A potom ich pekne porátate. Vždy si ich škrtajte, aby ste vedeli, ktorú ste už rátali. A napíšete sem, že koľko ich je naozaj. Potom mi to všetko odfoťte a pošlite.